ale navonok, že by som si ja dovolil to, čo som tu videl alebo počul niekde v krčme alebo v bare niekde cudziemu človeku povedať, toto sa rovnalo trestu smrti. Prečítaj si stovky exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startita Premium klubu ešte dnes. My stojíme v improvizovanom štúdiu na stope v Bystre pri penzióne Shark, niekdajšom Mikuláša Černáka, kde choval svoje tigre. A Slavomír Surový, niekdajší šofér Mikuláša Černáka, stojí pri mne a sa ho spýtam, ako si spomínate na to, čo sa tu kedysi dialo, ako to vyzeralo. Viete, čo je to? Toto je penzión Shark, dokonca ten názov som vymyslel aj ja. Nie aj ja, ale ja. Prvý názov bolo Fit Studio Shark. Od toho sa odvinul názov penzión Shark, Disco Club Shark v Banskej Bystrici. Toto som vymyslel, ja som to poradil Mikimu, keď chcel vymyslieť nejaké logo, tak som mu povedal, že Shark, že anglické slovo žralok, že to aj dobre znie, aj sa to vyníma na billboardoch a tak ďalej. Takže v tomto dal na mňa, čo som sa aj čudoval, hej, že zobral môj názor nejaký. Ano. Dokonca som mal ešpezetky na jednom aute BR Shark, takže chodili sme do tohto penziónu, mal tu Mickey 5 tigrov, Sultan, Elza, Gino, Fatima, Cezar a viem, že tu bolo... To bolo tam vzadu však. Firma sem prišla oplotiť bezpečným plotom, aby sa nič zle nestalo okoliu. A bolo tu 5 tigrov, ktorí tam mali potok, tam tečie, ktorí sa tam v tom potoku kúpali. Bola tu zvlášť klietka, keď bol nejaký, že mal nejaké problémy alebo chorý, že aby bol izolovaný. Krmili sa pomocou kladky, ktorá sa dala vyťahnuť, taký výbeh. Tie tigre sa dali do vedľajšej miestnosti. Potom sa im tam dalo meso, zase sa to otvorilo, aby sa mohli ísť nažrať. Hore tu boli izby, dole bola reštauračná časť. Viem, že tu boli nejaké oslavy, dokonca ja som tu raz oslavoval narodeniny. Aj ako to spomínal včera Mikuláš Černák, dokonca aj v tú noc, keď sa stala vražda Klešča. Ste boli? Som bol tu, áno, včera to spomínal, neviem, či nie, aj Kaštan, aj pán Černák. Oslával som Brezne, potom sme sa presunuli sem, čiže v žiadnych Košiciach pri vražde Klešča som nebol. Tu bolo 50 ľudí. Ano. Ja nechcem si ani spomenúť, ani všetkých ľudí menovať, ani zbytočne ťahať na súd. Veď je tam úplne jasné a zrejme, že som ten skutok nespáchal. Takže ja nikomu nechcem zasahovať do života. Bolo tu 50 ľudí z celého Slovenska, lebo ja som oslával narodeniny a Mišo Moravčík oslával meniny, keďže Michala je... Tuším 29. septembra a ja som mal meniny 24. septembra. Vždy som to oslavoval spolu s Mišom Moravčíkom. Vy ste tie tigre aj sám krmili, zhaňali ste pre nich jedlo, ako to bolo? Viete čo, chodil sa mesiar, ktorý keď niekde uhynula kráva na družstve, tak ju pán Černák odkúpil a chodil mu to sem mesiar rozporcovať. A vlastne takýmto mesom z uhynutého dobytka Miky, väčšinou on si to krmil, alebo mal tu toho Andreja Ambroza, ktorý sa mu to staral, keď tu on nebol. Ano. Ale väčšinou si chodil Miky sám krmiť, aj sa o nich starať a tak ďalej. Videl som, ako tá sučka Alica odchovala tu tie tri malé tigričata, ktoré Miky kúpil zo zoologickej záhrady zo Spišskej vsi, kde ich mama odvrhla tie tigričata. Tak sučka to bola toho čúvača, ktoré sa používajú na salašoch, biela sučka, mala malé šteniatka, tak odchovala vlastne tie tri malé tigričata, ináč by boli zahynuli, čiže Černák zachránil z zoologické záhrady tie tigre. Takže na koľko všetko, za ne zaplatil, alebo tak, respektíve za jednotlivé tigre? Na všetko toto si pamätám. Viem, že tieto tri malé tigričata, ak si dobre pamätám, kúpil po 50 000 korún za kus, čo je vlastne dneska 1500 eur za jedného, hej. Áno. Viem, že ten veľký, ten sultán, ktorý bol, ten bol drahší zrejme, pretože už bol veľký, ten mohol stáť aj 10 000 eur, takže v tom čase tak. Jeden z tých tigrov, neviem teda, či bol aj tu, ale mal byť od zavraždeného Ladislava Šuhajdu. Ktorý z nich to bol? Viete čo, toto vám neviem povedať, pretože v tom čase som ja sa nepohyboval okolo pána Černáka, keď sa stal aj skutok, tuším, že bol zavraždený ten Šuhajda. Ani neviem, kto to bol, viem, že pochádza z Priedze, ale nepoznal som ho. Takže k tomuto sa neviem vyjadriť, ktorý z tých tigrov pochádzal u Čuhajdu.
Ako to tu ďalej vyzeralo? Tam sa hovorilo, že jedna tá miestnosť s tým poklopom, ktorý sa zdvíhal, sa volala presvedčovňa, že tam teda zatvorili nejakých ľudí a presvedčali ich o tom, že tam pustia teda tigra, respektíve neviem, či pustili tigra a podpisovali nejaké prevody majetkov a tak ďalej. Fungovalo to tak? Nie, toto už sú rozprávky, toto normálny človek ani povedať nemôže. Dokonca, čo ja viem, tak tiger ľudské meso ani nezie. Od Mikyho viem, že nezie ani bravčové meso. Že mu je to, ja neviem, či sladké alebo niečo, preto im dával tým tigrom väčšinou hovädzie meso. Takže toto sú rozprávky. Áno, bola tam kládka, kde sa dalo, keď pršalo, že sa to otvorilo a tie tigre vyskočili dnu a vlastne boli z boku tohto penziónu pod strechou. Ano. Ale slúžilo to len na to, keď tie tigre pršalo, aby sa mali kde schovať, keďže ten výbeh zastrešený nebol. Ale je pravda, že vo vedľajšej miestnosti, kde boli tie tigre, kde vedeli vyskočiť cez tú kládku dnu, bol držaný práve pán Bachleda aj Šimanek zavraždený. Obidvaja boli držaní v jednej miestnosti. Nie naraz, ale akože, keď sa tie skutky stali. Ale tigre s tým nemali nič spoločné ani. Oni tuším, ani v tom čase, keď tu boli držaní, či Šimanek, ani nevedeli, že tu nejaké tigre sú. Nejaké moje rady by si Miky k srdcu nebral nikdy. Jasné, mne to bolo proti srsti tieto veci. Ako vrem, ja som dopredu o tom nevedel, že bude Bachleda zlikvidovaný. A museli ste byť vtedy o týchto veciach ticho. Uh-huh. To najlepšie ešte len uvidíš. Exkluzívny obsah, ktorý neuvidíš nikde inde. Stan sa členom Premium klubu.